Nazdar ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dneska vám chcem predstaviť snapshot z Minecraftu 1.4, ktorá bude asi onedlho, neviem presne kedy, ale už vydávajú postupne takéto snapshoty, takže vyzerá to parádne. Prvé, čo vám chcem ukázať, sú zemiaky a mrkvička. Áno, mrkev a zemiaky. Čiže tú dieru som spravil, paráda, rozšlapol som si mrkev, vadí. Jak je vidno, že funguje na to bone meal, čo je dobré, lebo to strašne dlho rastie, asi ako melóny a pumpkiny, preto je to dlho trvá. Čiže ešte si to tu posadíme a takto vypadá mrkvička, nedá sa s ňou nič robiť. Takto vypadá zemák rovnako, nedajú sa nejako výnimočne craftiť. Čiže prejdeme ďalej, to je ako parádne, bude to ako pre koníkov nedlho. Nikdy neviete. Toto si ložíme sem a ukážeme si zlatú mrkev. Áno, zlatú mrkev, ktorá síce vyzerá trocha divne, ale je to zlatá mrkev. No to je vidíte. Vyzerá to trocha ako kosa nejaká kúzelná. No asi pridá iba hunger bar, lebo ja som to predtým jedol a nič moc, iba jedlo. Čiže také je to zaujímavé. Ďalej sa tieto zemiaky dajú piecť, ale zabudol som na pec, ale nevadí. To každý pochopí. No a dajú sa ešte ich spraviť nejaký poison, ale ja neviem ako sa robia. Čiže prípadne v komentároch nám napíšte, prosíme. Ďalej čo vám chcem ukázať sú takéto kvetináče. Ups. Nič ste nevideli. A craftia sa ako kýbel. Craftia sa normálne ako kýbel iba s brikov takýchto. Čiže vážne to je pekná dekorácia. Môžete si dať všetky tieto rôzne rastlinky a houbičky. A ďalej sú tu rámy. Bohužiaľ nenašli sme ako to craftiť s Lubošom. Čiže preto tu mám tieto iron block, lapis block a takéto. Takto, no paráda, dobre. Nič ste nevideli, vážne to bol trocha fail. Dobre, vidíte, že môžeme takto normálne vložiť, myslel som, že keď takto dám. Áno, ale ide to. A ktože mi tam napís našiel chce ísť? No nevadí, ale vážne je to pekná dekorácia. Môžete si to vyzdobiť doma a sa vám to bude takto hezky pekne vyzerať. Ešte výhoda, že si to môžete stále vybrať normálne, lebo jak to je, počkaj, ne, takto otáčite to pravým, že to vypadá úplne senzačne. A keď do toho buchnete, vám to vypadne. Čiže je to parádne. A ja čo vám chcem ukázať je, že si môžete kožené oblečenie prefarbovať. A normálne prefarbovať takto a máte modré, z tohto spravíme si takéto, spravíme si takéto. Potom si spravíme hezky pekne helmu ze šedá a zelené botičky. Ja si to nasadím. Nastavíme mi to očumujú. Počkaj, to je zle. A vypadám jak čigolo. Bacha na mňa. Čiže ďalšie, čo vám chcem ukázať, je taková zaujímavosť. A tým je tlačítko. Áno, drevené tlačítko, ktoré sa dá aktivovať šípom. Keď šíp odeberieme, redstone presene a nebude svietiť lampička. Je to drevené tlačítko, ktoré sa dá aktivovať čipom a že sa hodí určite, ako predtým drevený pressure plate. Takže je to vážne zaujímavé. Tlačítko. A to je asi všetko, no nie je to všetko, je to ešte jedna vec a to je poučný, nové. Čiže ako prvý vám chcem ukázať Invisible, je to 3-minútový a 8-minútový, neviem ako sa ešte robia, ešte to nedali, ale rozhodne je to zaujímavé, že dáme neviditeľnosť. A teraz sa pozrite. Lietajúce oblečenie, som strašiak. Dobre, je to vážne, je to dobré, není ma vidno. Úplne sa mi to ľúbia. Night Vision. To si ukážeme hneď, že time set 1600. Dobre, počkajte. Time set 1600. Tak. Night Vision
vidíte Night Vision. Čiže môžete vidieť, sme úplne v pohode. Je 3-minútový a 8-minútový, rovnako ako Invisible. A vážne, je to bomba. Takže počkajte, toto už vás aj moje vidia, ale či ma vidia aj zombíci a takýto. Ale vidia asi to ešte, možno to bude v plnej verzii už lepšie. Čiže, a to je asi tak všetko, tak rýchlosti, lebo vážne nemám moc času. Že je to zaujímavé, ja sa teším hlavne na týto pouštný lektvary. Moc sa teším. A stretneme sa v ďalšom videu, teraz ja budem točiť zväčša, lebo už ten si musí poriešiť svoj počítač. Ale očakávajte asi zítra príspevok ohľadom tohto snapshotu. A uvidíme sa u ďalšieho videa, takže zatím čaute.